Život vie byť ťažký. Medicínsky názor zo zahraničia sa však dnes našťastie stáva dostupným aj u nás. V prípade vážnej diagnózy stačí zatelefonovať na asistenčnú linku, kde získate všetky informácie. Stačí si pripraviť číslo zmluvy vášho životného poistenia. Vaša zdravotná dokumentácia bude odoslaná na analýzu do jednej z troch zahraničných kliník, ktorú si vyberiete. Špecialisti posúdia správnosť vašej diagnózy a posúdia možnosti liečby podľa svetových štandardov. Kompletnú správu vám doručí kuriér do 10 dní písomne aj na USB nosiči v slovenskom jazyku. Získajte službu Druhý medicínsky názor. Má to zmysel? Kooperativa. Na celý život.